vodec. No teraz zase sa toho auta budú báť. A na čo sú tí pastieri, tomu ja nerozumiem. Auta samé ukončili. My mohli tajto správa prebehnúť po tej jednej polnej ceste. No tam bol taký šikmý, ale... Všetky sú u nás zase. A henten zase nami vráti. To je komédia. Čo vám drbe, no však na čo mi ich sem naháňaš? Všetky. Zase sme tam ešte boli. Tam ide správa. Normálne ide. Ten sa nesere. Oni sa potom poplašia, keď nájdú. Ale to je neekologické, to je nehumánne. Zase ďalšie stádo ti tu ide. Keli. Aj vám to. Ďalšie podľa. A tí pastieri sú úplní nemtáci. Títo tiež idú bezohľadne, kurva, hlava, nehlava, správa, zľava. To je taký gíč jak hovad. Ale ten potok ešte by tam bol vidieť. To máš jak, ja vieš jak... Človek. Pozri, tu je tiež nejaký dravec. Alebo je to nejaká hus, čo im zvietla. Pravá hus. Pozri, ten vidíš ho? Ježiš, to je náš.